normálne pocit, že toto auto som už niekde videl. No. Ale som s ním nejazdil. Miliónov kusov predalo Audi zo svojej vyššej strednej triedy. Toto je už 7. generácia Audi A6. A všetko sa to začalo v roku 1968 prvým Audi 100. No a spomedzi tých stoviek mňa osobne najviac zaujalo cigáro, ktoré malo súčiniteľ odporu vzduchu 0,30. Na začiatok 90. rokov to bol veľmi slušný výkon. A teda nie je asi nič prekvapujúce, že súčasná A6 má súčiniteľ odporu vzduchu 0,26 a teda právo mi patrí popredné miesto v triede. A6 rozhodne nie je prvé auto, ktoré prišlo s head-up displejom na trh. Musím však povedať, že dali si na ňom záležať, pretože to farebné zobrazenie je dobré. Nie je to len oteň jednej oranžovej farby, ale sú tam v podstate všetky farby zastúpené. Dobre sa na to pozerá cez deň a očakávam, že asi aj v noci. Čo ma však úplne zarazilo, je tento panel, tento prícapok, ktorý tam musí byť, aby na tej štihlej prístrojovej doske mohol fungovať head-up display. Neviem, sú autá, ktoré to majú tak krajšie zapracované. To už horšie na tom len ten Peugeot, ktorému sa tá tabuľka zdvihne smerom hore. Čiže a navyše ten plast sa mi trošku odráža v čelnom skle, čo sa mi nie veľmi páči. Ale ináč k funkcii musím povedať, že je výborná. Jednak head-up display sa ľahko zapne, vypne. A aj jeho horizontálna výška sa mení klasickým otočným ovládačom. To znamená, že jeho ovládanie jednoduché. Nemusíte ísť tu do nejakého iDrive do menu a tam si ho nájsť, zmeniť výšku. Prekáža mi? Vypnem. Chcem ho? Zapnem. V tomto je to naozaj dobré. Táto cestička nevyzerá zle. Z tej ponuky, ktorú sme tu mali, sme si vybrali to najlepšie. S-Line 3,0T FSI 20 palcové kolesa. Áno, je to dobré na hladkú cestu, avšak komfort to trochu obmedzuje, hlavne ten S-Line a 20 palcové kolesa. Ale táto cesta vyzerá tak, že má zaprášený a hladučký asfalt. A kebyže máme pohon jednej nápravy, tak už očakávam, že sa tu budeme nejak trápiť. Ale tu nové quattro s mechanickým medzinápravovým diferenciálom. Už to nie je torsen. Mal by reagovať rýchlo a navyše ešte dobrzďovanie by malo pomáhať kolies predtým, než zatočím. Je to tak? Ešte no, teraz sme preradili obidvaja naraz. Aj 7-stupňová DSG-čka, aj ja. To je choroba. Teda DSG-čka, pardon, toto je S-tronic. Ale som si zvykol, že dozadu podraďujem. Začínam v tom Audi rešpektovať. Ľahučko sa to... A nejde to po nose, to nejde po ňufáku. Skôr sa to zahryzáva. Ten zadok mi... Ja viem, že toto je krátka skúška, ale... To, že by sa nejaká tučná uhorka valila po predku, to sa nedá povedať. Tak toto je nádhera. Teraz neviem normálne, či to Audi na mňa urobilo väčší dojem, než som čakal, alebo samotná Sicília, lebo je úžasná so všetkým, čo k nej patrí. A ešte perfektné je to, že tu cez Google Maps, cez internet mám reálnu predstavu o tom, kde som. Jednoducho teraz to už vidím, že som tu na dvore pred nejakým hospodárskym sídlom. Tak toto je úroveň. Hoci Audi nie je prvá značka, ktorá toto zaviedla.
Mám pocit, že tieto sedany vyššej strednej triedy boli stvorené na to, aby sa človek vozil vzadu, ale toto Audi je tak šofersky zábavné, že sa mi skoro nechce ísť dozadu. A to by sa hodilo sem do Palerma, vieš, tu obchajú aj dvoch. Pozerám, že aké reakcie píšete na test A7. No čo teda povedať o A6? Páči sa mi, je tu internet, hoci to nie je v prvom aute na svete. Je tu Wi-Fi, takže až 8 zariadení dokážete pripojiť. Akurát rozmýšľam, že v 5-miestnom aute 8 zariadení, ale v každom prípade je to dobrá informácia. iPad tu funguje úplne spoľahlivo s internetom. Čo tu ešte z tých takých technologických vecí? Toto je druhé auto s hlavnými LED svetlami, ktoré v živote šoférujem. To prvé bolo Lexus LS 600H a tieto LED svetlá sa mi zdajú lepšie. Pozrite, tie svetlá majú naozaj farbu toho denného svetla, aj keď najskôr to trošku šokuje. V noci a deň to nejak nejde dokopy. Ale v každom prípade LED technológia ide dokopy s hlavnými svetlami. Možno trochu viac svetelného citu som čakal od interiéru, pretože budíky na mňa dosť svietia. A aj keď ich stiahnem, tak je to všetko také pestré. A tu už mám vlastne zaklopený tento hlavný displej, ktorý mi netreba. To vlastne pochvala Audi, že tie prístroje tu sú vyriešené tak, že v podstate tento displej nemusím sledovať. Ale aj tak je to také veľmi pestré. To tak, ako som teraz pri Mercedese povedal, tlačíte kúsok dňa pred sebou, ešte v tom farebnom otieni je aj ten head-up display predo mnou. No teraz mám tie diaľkové, to je paráda, ale aj keď ich stlmím na stretávacie svetlá, tak teraz na tomto type cesty prešli asi do diaľničného režimu, lebo sú zdvihnuté, ale ako náhle je napríklad nejaký svetelný zdroj aj lampy oproti, tak vidieť, že ten protismer sa niekedy trošku stiahne, hlavne keď idú proti idúce autá. Áno, viac svetelného citu som čakal od interiéru, ale ten vonkajšok je perfektný. A musím povedať, že toto sú ledky, ktoré sa mi páčia. Jednak sú v Audi, ktoré ich vymyslelo, a nie sú to ledky na parádu, ale ledky na dobré svietenie. Tak a po celom dni za volantom Audi A6 by malo nasledovať niekoľko vzletných vied o tom, ako A6 posúva tie pomyselné hranice alebo latky vo vyššej strednej triede. Ale pre môj vzťah s Audi a s týmto autom je dôležité asi to, že mi prirástlo k zadku. Viem, je veľa takých ľudí, ale jednoducho konečne tu prišlo to, že toto auto mi sadlo do rúk. Či